Viete, ľudia sa pýtajú, ako, ja nemyslím si, že som na to odborník, ale ja teda už, však už to vidím okolo tých iné krajiny. Ľudia stále, že tam v tej krajine uvoľnili, tam už majú bez rúšok, no ale oni si neuvedomujú, treba povedať aj B, že to sú krajiny, kde majú vysokú zaočkovanosť a hlavne, kde sú ľudia disciplinovaní. Keď už sa niekto nechce dať očkovať, akože OK, ja to chápem, že niekto sa bojí, ale potom aspoň dodržujeme nejaké opatrenia, neviem, tie rúšky, respirátory, trošku taký, vlastne taký odstup si držať a tak, ale mne sa zdá na Slovensku, že ani toto im nejako proste tým ľuďom nejak uniká, že sa zgrupujú, chodia na všelijaké akcie, proste taký nedisciplinovaní sme. No to keď si pozrieme napríklad tých Danov alebo tie severské krajiny, oni vyslovne tu sú disciplinovaní a nejde tam len o to očkovanie, ale celkový ten spôsob života, ako tam oni vedú.